Ciao Giulia, my melo e green pen, a ja tu som ja... Green pen, fuj. Je tu som ja Hanka. Pustila. Hanka, pozdrav. Pustila. Pozdrav. Pozdrav. Hanna. Čo chceš? Pozdrav. Nechcem. Je tu aj Sofča z kanálu. Čaute, volám sa Natália 12 a mám na pozadí takú mačku, aby ste... Áno. A Hanna nechce pozdrav, lebo je bylinu. Hanna, pozdrav. Zuzan, na Sofín chalan, káže chalan, na Sofín kanál chceš onho a na môj ne, bo si dilina, pilina. Si dilina, a čo sa s tým takže robí? Nechaj to tak, to je tam. Poď zúkou sme. Sme u Sofí doma. Sme všade. Sme, a my sme všade, lebo my sme všade a vždycky budeme všade. Akurát oni idú natáčať ask, tak ja vám natočím pár záberov, ako sa oni chystajú na to. Sofča. A ja chcem sedieť niekde, ale... Ja neviem, kde budeš sedieť, lebo my sa tu nezmestíme. Do... Ale na aký mobil to natočíme, keď my ideme s Hanou na to, že a tam... A no, mobilo sú otázky. Vyzni? Padaj. Vyzni? Natočíme to na tvoj mobil. Na môj? Áno, a potom to pošleš mi to a ja no, to... Ne. A na ktorý potom? Tu je nemám svoju kameru. Kameru. Tak si prepíšte tie otázky. Ne, kam? Počkaj. Ne to sa ne? Chápite, oni natáčajú pri okne, ale okno vám asi ukazovať nebudem, lebo Sofčaku nebola dosť... Rada, keď by ste jej tu chodevali vyklopkávať a zvoniť. Ani ne, keď má hejterov samých. No. Ako všetci ostatní. Ako som... Takže ak kúkate videa, tak môžete dať odber. Má tam aj veľa videí už. Viac ako ja, lebo ja tu budem mať akurát dve videa. Takže kľudne dajte odber. Tu máme také kvetinky. A sme u nej doma. A u mňa. A čo som ja natočila 5 faktov o mne? No tak to som bola u otca a teraz som u Sofči a natočím ďalšie video, keď budem doma a môžete mi tam dať like a odber. Bože môj. A ty kedy ona si chce tie záležiť YouTube kanál? Ne, nepotrebujem. No, ona nepotrebuje, ale ona vie, že chce natáčať s nami. Z našej tri... Sofie, koľka ty sme z našej triedy YouTubery? Asi 5. 5. Sofča, ja... Okay, budeme ich čítať, že? Lúbka, no, dobre, idem vám to ukázať, potom vám sa dohovorím, takže kúkajte. Počkaj. A ja tam chcem vidieť, dobre, ale ja iba pozdravím, hej, že ja som... A poviete, že nech mi dajú odber. Posunuj. Dobre, Sofča. OK. Aspoň dúfam, že je táto kamera dobrá, lebo ma fakt porazí. Vyzni. Ja budem túto. Vyzni. Video. Vyzni. Mizni. Ne, nechaj to takto. Zavre dvere. Dvere. Počkaj, ja idem zatvoriť dvere. Poď zavre dvere a tam... Jaj, dobre. Ináč, Hanna, tebe to ide stopnúť? Ne, ale nebudem zostrihať. Počkajte, ja musím ešte do nich vodu, aby sme neboli smedné. Na čo nám bude voda? Lebo som smedná. Preboha. Hanna. Prečo natočíš ako takto na začo? Ja mám iPhone. Kúkajte, to som ja. Toto oni sú, hen to je Hanna. Tá trúbka, tá moja trúbka. Je to moja kamarátka, že ona je dobrá. Tak je niečo spadlo. Ja idem hrať na gitaru, ticho. A mne si donesla, že... Ve tri poháre, tak až si vedel 5. Je nás tu 5, počúvaj. A kde natáčame? Piča. Natáčame u Sofy. Natáčame u Sofy v izbe. Boha. Nie u mojej maminej. Ja tak v maminej. Hlavne to netreba dávať na YouTube, že sme v jej mami izbe, lebo keď si to kúkne, tak je švihne. Tvoja mama vie, že máš YouTube kanál? Ne. Nie. Ani neviem, ako sa tam volám. No takže to môže byť úplne... Tak to môže byť úplne jedno. Ale otázka jedna je fakt úžasná, lebo tam je nejaká taká otázka, ktorá sa týka mojej mami. A vieš, že sme ešte nezapli kameru? Ja viem. Vyzeráme kakos. Danka šon. Budeme... Vinčoča! Nemaj na mne mobil, lebo to zbijem. Už len ty. Aha. No! Boha jeho... Ona to tu celé objala. Hanna, rýchlo pre servítky.
Panický strach z toho robia. No, vieš, že toto není moja izba. A keď sa to dozvieme, ja som mŕtva. Oni spia na tomto oranžovom? Nie. Mám servítky. Pána neba. Zachránené. Ja ich tu prestávam. No, dobre, poďme už natáčať. Ty natáčaš, my nenatáčame. Ale ja tam chcem byť. Môžem tam byť, Sofie? Ne. Počkaj, ja viem, aby nepadal mobil, ja mám úžasnú vec. Ona donesie selfitičku na 100 pro. Ne, selfitič nemajú. Počkaj, majú. Že nemajú selfitič. Vanessa, nevolaj mi teraz, dávať ti, však natáčam video. O, pozrite, čo mám. Chápeš? To je na mobil. Chápeš? Mne volá Vanessa Ficuová. A to máme zahrepiť takto sem? Nie, Hana. Prečo nie? Lebo si debil. A ako to tam chceš prieť, moja mňa? Dneska si natočím vlog, ak pojem ešte do samošky. Tak toto mám. Kuchnite si na 100% Sovčín kanál, ona má najlepší kanál na svete, podľa mňa. No. Ja to posúvam. Posúvam. Mána, teraz celé do kafrela. Mne vadí. Celé to do kafrela. A buď drž hubu už konečne. Ne. Ja som Dilina a žerem len piliny. No poďme. Vyzni. Ale môžem tu byť, Sofia mi to dovolá. Ale ne s kamerou, boha. Ok, takže čau, to je môj naši jednotek do toho nového videjka a dneska to je so mnou Kika z Green Pen, dajte odber a like. A je to so mnou aj Zuzanka. A ja akorát natáčam, takže je to úplne. V popise budete mať moje musicaly, aj Instagram, Instagram, aj musicaly, aj jej musicaly. A môj YouTube kanál. A jej YouTube kanál. A dajte odber a like. Nie, živote. Prosím vás, podporte. Ok, a toto je taký menší ask, ktorý sme mali včera so Zuzankou natočiť, ale... Ale že sa na to zvrtilo, lebo môj fotel došiel. Áno, potrebovala ísť domov. Ja som vám to hovorila v jednom videu, ale ešte... Aby ma zabil. Ale žijem. No, a keďže na Zuzankým mobil to natáčame a tam boli otázky, ktoré sme písali. Keď si ju osmrtili na jej mobil. Hej, s očami. Idem to ukončiť. Ok, ľudia, takže ak sa vám toto videjko ľúbilo, nezapomnite ani like. Ak sa videjko nepačilo, tak dajte dislike. Ak sa videjko ľúbilo, tak dajte like, odber, nejaký koment, aký mám na to, že ďalšie bude určite ask alebo vlog. I love you.